Nazdar, ľudko, je Flop, a to zase pri ďalšej časti Let's Play Nonnoite. Dobre. 25, to je čo za sračku, už aj neviem. Ja, to sa dá. Bol som nasratý. Predchádzajúci rána. 160 hapiek už v druhom leveli. Ako nie je to žiadny luxus, ja viem, ale... Poteší. Poteší. Zažereme hrybky, či? Kamo! Zežer to, zežer to. Ježiš, ty si ty si namočený v tej sračke šmiklavej, že? Dobre, teraz ho zožereš. Ja ti verím. Nie? Tak ho do piče. Vážne, vážne, kamo. Ty si taký jebnutý laker. No môže mať ten debil také šťastie. Ty si ho zabil. Nebudeš mi zabíjať mojich kovlíkov, to sú moje mŕtvolky. Mám taký pocit, že tady bude za chvíli bombovo. Dobre, horí to. O! Čakaj, dáme si poriadne. K tým sudom, k tým sudom! Nie, nie, nechoď vrchom, nechoď vrchom. Braško! Nekaz mi tú zabavu, nevidíš, že sa to tu snažím vraždiť? Ten FPS drop. Kamo, kamo. Tak to bola jeba. Horím! Tento bracho tiež, že? Ja sem svietluška. Podpalím to? Haló? Ja... Nie! Počkaj! Omoč sa ešte vo vode. Hej, pr... No veď za to, ja som sa lakol, že už... Nie, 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 nie. Takto. Áno, takto sme to chceli vidieť. Teraz dáme kamikadze a naseriem sa a bude ďalší rán, ktorý je v piči, že? OK, čiže proste jebejt. Úplne hovno tam bolo. Čau, Braško. Dobre, máme ale FPS dropy, ako kokot. Neviem prečo. War! Asi prejdem spadky na Kingdom. Už asi aj viem, prečo som prestal hrávať Noitu. Pretože viac ukludňujúca hra ako toto neexistuje, že? No, prehor sa poriadne, nech môžem ísť ďal. Áno, áno. Ja tak milujem túto hru. Proste človek rozmýšľa, že dáme tomu šancu, zahráme si to znova. Ale nie, nie, táto hra proste sa nám musí vyjebávať. Jaj, do piče. Uí, kokot. Dobre, dobre. Boha! Jak som sa... O, počkaj, tu je pasca, tu je pasca. To znamená, že tam bude vantka. Ja chcem svoju vandičku. Kľúci. To mi ujebal moju vandu. Halo? What the fuck? A, tady je, tady je. Baby. Come to daddy. Až to budú šípiť toto, musím prežiť. Kulišky! Ratatatata. Krč nohe, krč nohe. Ratatatatatatata. Who wanna fight me? I'm ready to kill you all. OK, ďalšia modrá sračka.
Tu di ne. Tu di ne. Tak toto je rán, ale čo ti to jebe? Vodička, no jasné, čapuj. Ja si zatiaľ načapujem tiež. Máme? Máme, dobrá. Braško! Da. To piče. To je fucking OP. I love this shit. Kamo. Vážne. Mám 165 goldov. Hovno hapek. Ježiš, ja sa chcú to. Zval to. Nie, to sa z pol roka sa bude načítavať. Povedz mi, že aspoň toto sa chytí horieť. Húra! Treba to brať pozitívne. Môžeme si dať zatiaľ pívešku. Koľko som sa ako... Je za tým zem... Grillovaný goulik. My favorite kind of food. No. Dobre, teraz. Braško, friendly? Si friendly, dobre. Je to basic čestka. Ktorá mi za chvíľu zmizne v tom... To bude taká sračka, to už vidím. Nakoľko si mokrý? 40%, poďme. Presne toto som vedel, že sa stane. Dobrodku ja. Ideme na Kingdom. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, hitnite lajkača. Ak chcete vidieť viac, nezabudnite kliknúť odber. Pekný deň prajem. See ya!